Ma non so più, intanto non si dà più, non si dà da qualche parte, non si dà più, si acquisti, si acquisti, e si dà pane a cappuccino, si dà, tu ricordi che si dà pace a Riffi, sto lì, sto guasco, se non conosco i suoi, si dà pace a Riffi, da scelti non si dà, mi viene da finire un piccolo, io da scelto le caro, mi viene da scelto il cranio, da scelto il palmo, da scelto il povero, hanno pagato i ricci. Mi vzýva mé těla, zahovorím svým způsobem, že si dáš Boha, náš Pán. A je by přišel, aby jsme tě uctívali, vzývali tě, oslavovali tě. A počúvali opět tvoje Boží slovo, přišli jsme, aby jsme mohli načovat tvoje Boží slovo. Opět mi vyznávám, že jsme hladní a slevní po těbě. Tak prosím, mě Ducha Svatého, aby tě nás nám otvoril Boží slovo, aby nás zastupil Boží slovo na naplnil naši pokrmu živou vodou. Tak prosím, Duchu Svätý, oslavuj nás vyvýšej teraz medzi nami. A prosím, ako je napísané, že učte sa odo mňa, lebo ja som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinu svojej duši. Drahý Bože, prosíme ťa za každého jedného osobitne, aby skutočne sme toto mali na mysli, aby nie sme toto počúvali a poznali to slovo, ale aby sme podľa neho tak aj činili. Skutočne aj teraz, že aby sme sa učili od teba, lebo ty si tichý a pokorný srdcom. Aj my to tak chceme mať, drahý Bože. Chceme sa na teba podobať. Tak prosíme ťa, nauč nás to, vyuč nás to. Aby sme neostali len pri slove, ale aj pri skutku, ktorý si ti pripravil pre nás, aby sme to skutku chodili a žili. Ďakujeme ti za to, drahý Bože, náš učiteľ, že ty nás teraz vyučuješ a že ty nám pomôžeš a aby sme žili na slávu nášho Pána Ježiša. Amen. Amen. Tak si tu vem Bože slovo. Lukáš, 14. kapitola. A od 15. verša až po 24. Lukáš 14. Od 15. až po 24. Máte? Marinka, kde si to nájde? Lukáš, Marinka. To je Matúš, Marek, Lukáš. A 15. 14. Lukáš. Evanjelium podľa Lukáša. Lukáš, tam na to máš napísané. Lukáš. Lukáš, aj starý má Božie slovo, tak ty nájdi. Učte aj ty. Pani Alenka, pomôžeš sa. Lukáš. Aby sme mohli čítať. Lukáš, 14. 14. Aby to mohli sledovať. A začneme, 14. kapitola, začneme čítať tie verše od 15. až po 24. Máš? Od 15. verša až po 24. Máš, dobre. Tak čítam. Keď to počul, ktorý si to spolu stolujúcich, povedal mu, blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Ale on mu povedal, nejaký človek urobil veľkú večeru a pozval mnohých. A v hodinu večere poslal svojho sluhu, aby povedal pozvaným, poďte, lebo je už všetko hotové. Ale oni sa začali všetci jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal, kúpil som pole a musím výjsť a vidieť ho, prosím ťa, omluv ma. A iný povedal, kúpil som 5 pár volov a idem ich skúsiť, prosím ťa, omluv ma. A zase iný povedal, oženil som sa a preto nemôžem prísť. A sluha navrátiac sa zvestoval to svojmu pánovi. Tedy sa rozhneval domáci pán a povedal svojmu sluhovi, vyjdi rýchle do ulic a uličiek mesta a uveď sem chudobných, chromých, krivých a slepých. A sluha povedal, pane, stalo sa, ako si nariadil a ešte je miesto. A pán povedal sluhovi, vyjdi na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom.
lebo hovorím vám, že niektorý z tamtých pozvaných mužov neokúsi moje večere. Amen. Neviem, ale chcem vám povedať dnes k tomuto Božiemu slovu a k tejto kapitoli, ktorú sme si teraz prečítali, že a neviem, či ste niekedy o tom rozmýšľali, alebo či to ste už počuli, alebo niektorí viete o tom a niektorá nevedia, alebo my, ktorí sme to už vedeli, tak to opäť pripomeňme, že aj dneska my sme, viete, čo je toto, čo to znamená, toto vlastne, že my sme tu, my sme pozvaní na hostinu. Teraz my sme prišli na hostinu. Tu je hostina, Pán Ježiš pozval a tí, ktorí pozvanie prijali, predstavte si, že sa tu prišli. A to sme my, ktorí sme teraz tu. Ale po tomto pozvaní na túto hostinu počuli aj iní. A vedia o tejto hostine, že dneska presne o tejto hodine tá hostina sa tu uskutočníva. A že je tu. A pozvanie dostali aj ostatní. A predstavte si, že tí ostatní to neprijali. A viete, komu sa podobajú? Týmto trom, ktorý tu povie normálnym takým slovom bežným, ktorý sa používa normálne v rozhovore, alebo tak, teraz, že ako keď sa vyhovoria, majú nejakú výhovorku, aby neprišli, že prečo sa nezúčastnili na tejto hostine, toto je hostina. Tu je hostina, tu je všetko pripravené, a keď pojďte, čo, kde my nič nevidíme, čo tu je pripravené, čo tu mám stoličky, na ktorý sedíme. Ale ja vás vravím, tá hostina je duchovná. Sú tu pokrmy od výmyslu sveta. Je tu všetko potrebné tak pripravené, preto ako sme spievali, že Ježiš dokonalý, že dokonalý nádherný vo svojej láske, to znamená, on aj na tej hostine dokonale všetko pripravil to, čo tí hostia potrebujú, aby sa mohli pohostiť. To znamená, že tu nechýba nič. Tu nechýba nič. Tu je všetko pripravené pre tých hostí, ktorí prišli. A to zmení. Aj keď duchovné veci sú neviditeľné. Ale my tomu veľmi vierom berieme to a veríme, že tu to. A že je toto hostina. Veríte tomu, že my sme na hostine teraz? Priznávate sa k tomuto slovu, lebo Ježiš to tak hovorí. Ježiš to tak hovorí, že my sme prišli na hostinu. Tu sme hostina, to je baránková svadba. Že je na baránkové svadba. Toto je baránková svadba. Tu je Ježiš Kristus. To znamená, aj tu to hovorí podobenstve o tej veľkej večeri. Veľká večera. Prečo taká veľká večera? No to je to, čo teraz hovorí, že tá hostina. Tá hostina, ktorú Pán Ježiš zriaduje a pripravuje tu na tejto zemi. A Pán Ježiš posiela aj pozvánky a hovorí o tejto hostine, o tejto večeri. Ale ľudia neprijímajú sa. Poviem vám taký jeden príbeh o jednom chlapcovi, ktorého rodičia boli kresťania a chodili takto na takéto hostiny aj oni do zhromaždenia, nedeľa. A hovoria svojmu synovi, že vlastne, aby aj on chodil na túto hostinu. Chlapec ten deň, nedelné do obeda, kým rodičia mali ísť, tak on sedel v izbe a pozeral televízor. A on tak bol zaujatý, ten chlapec, do toho televízora na ten film, čo sa tam volá, čo tam taký film bol, že tak bol zaujatý, že on si ani nevšimol, že tá matka jeho prichádzala už po tretí krát do tej izby a hovorila mu to isté slovo, pozývala ho, že aby teda išiel s ním, a on si vôbec ani nevšimol, tak bol zaujatý vlastne do toho filmu, do toho televízora. Potom vlastne si dal povedať a šiel. Ale on odpovedal ešte
Predtým, ako potom si dal povedať a prišiel, tak odpovedal, že mami, vieš čo, veď, ja pôjdem, tu taký film teraz, hej. Potom už keď zistil, že tá matka už tretíkrát dobehla do tej izby, tak hovorím, vieš čo, mami, teraz taký film, to sa nedá, toto, taký, vieš čo, toto som ešte ani nevidel, ja si to musím dopozerať, ale vieš čo, musím na budúce, ale vidia sa dokonca, veď sa môžem pomôcť aj doma. A tak mamina zrca odišla a potom na budúce nás pozvali a on si dal povedať. A presne to na budúce, presne sa čítalo toto Božie slovo o tejto hostine, o tom pozvaní. A ten chlapec to Božie slovo počúval a tak vlastne on si predstavil, že to bol on. Že on si to predstavil, že toto bolo o mne. Že toto slovo teraz hovorí o mne. Veď mňa takto pozýval, Ježiš skrze mojich rodičov a ja som bol zaujatý tým televízorom, tým viac mi záležalo na tom filme ako na pánovi. Ako na pánovi. On si to uvedomil a od tej chvíle on chodil, on sa strašne nadúval a chodil s radosťou s rodičmi, že vlastne tam si uvedomil, že kto je prednejší, kto je dôležitejší ako ten film. Že on tú zaujatosť vlastne mal na toto. A on zistil, že Ježiš je viac zaujatejší a dôležitejší ako nejaký film. A to vám chcem povedať, že tak ako tento chlapec, že aj my v tomto príbehe, v tomto slove Božom, že skutočne nehambíme sa, a on ešte to, že zahambil sa, že až hambol bol zrozený, že vlastne, o Bože, tak ja som bol takýto. Ja som bol taký, ja som viac miloval ten film, Panie. Ja som kvôli tomu nechcel ísť za Tebou, Panie, na tú hostinu. Kde tam ja môžem byť o večný život. O večný život. Ja som to neuvedomil, ten chlapec, ne? Také to zmyšľanie tam došlo. Tak vlastne to slovo ho tak usvedčilo, utvrdilo, že o čom mohol priť. A potom si to už nechal. Nie ničím, žiadnou prekážkou, on nakonáhle prišiel zhromaždenie, on sa už prvý chystal z ničím a utekla s radosťou na túto hostinu stále. To znamená, nie sme my takí, priznajme sa, teraz v tejto chvíli, keď je tu Duch Svätý a usvieča nás, hovorí nám áno, každého jedného sa nás dotýka a hovorí nám, nie, ja to hovorím, Duch Svätý. A nemusíte to povedať, že teraz mám jas, ale priznajme si tú noci v sebe, že áno, koľkokrát, a ja sama. Koľkokrát sme viac boli zaujatejší voči nejaké inej veci, nejakým iným ľuďom, dali sme na prvé miesto inú vec. Tak ako aj toto príbehu, je on sa oženil, ho nemôže, ten kúpil pole, ten volí, no ja nemôže, omluva, prosím ťa. Ale pane, toto sa nedá omluviť, toto není omluvenie. Ježiš hovorí, poď za mňou. Veď prečo hovorí Božie slovo? Ten, kto chce ma nasledovať, čo musí spraviť? Poznáme to slovo veľmi dobre. Musí zaprieť sám seba. Musí zaprieť sám seba. A v tomto znamená, čo ti je prednejšie? Čo ti je prednejšie? To potom sa... Chápete, Ježiš hovorí, zapri, keď to bude aj aké. Keď to bude aj... Lebo človek hovorí, nie, toto je ľudno, to nie, Helena, toto nie je voli, toto... Viete, nemusím vás teraz voli, alebo čo ja niečo, ale to môže byť nejaká iná. Viete, niekto povie, nie, toho Ježiš, vieš čo, fakt na budúce, nie, toto sa nedá, toto ja teraz musím vietiť, toto ja musím, a neviem čo, nie. Ale práve to hovorí Božie slovo, zapriek. Aj keď to neviem, čo je, aké dôležite, aké cúrne, lebo som už počúval veľa. Aj v ľudí, čo som aj videla, že nie teraz, nie, lebo toto ak ja pôjdem do zhromaždenia, za tebou Ježiš na tú hostinu, ale tu sa zabijú títo, ja to musím brániť, ja to musím dať pozor, aby sa to nepozabíjali, hej, ale nie, ale v tej chvíli, keď mi to nie, to zaprete vlastne, nie Ježiš, nezabijú, ja idem za tebou, ja idem za tebou Ježiši, hľadám viac teba, ako seba, ako toto, čo, že mne som zaujatá na to a teraz som bude chybiť, ja čo bude, nie, Ježiš hovorí, poď len za mňa, nezapri, poď, zapri to všetko, čo ty vidíš svojimi očami, svojimi ušami, čo počuješ, čo cítiš svojim srdcom, poď za mňa a nasleduj ma, toto je to, vlastne tak aj ten chlapec prvýkrát,
vidíte, že on bol zaujatý. Ale ako náhle počul to Božie slovo, ktoré poukázalo na ňom, vidíte, že viac to neurobil. Nenechal sa uniesť týmto svetom. Nenechal si žiadnu prekážku, aby mu zabránila v tom, aby on nedošiel na tú hostinu. Lebo táto hostina je veľmi dôležitá, veľmi záležná pre nás. Pretože tu nejde, že viete, čo, na čo poukazuješ ti táto hostina? Prečo my stále musíme chodiť na tieto hostiny? A to je štvrtok sa deje táto hostina, aj pravidelne. Aj v stredu, aj až aj videl. Aj tieto hostiny. A viete prečo? Lebo raz sa stretneme aj tam. Táto hostina, ktorá sa tu deje, ktorú Pán zriadil a dal tu, na zemi, aby sme my na tieto hostiny išli. Tak, táto hostina poukazuje ešte na ďalšiu hostinu, na tú skutočnú, ktorá bude v nebi. To znamená, že my, ak nesplňame podmienky a pozvanie, neberme do úvahy, na ktoré pozvanie nás pozýva Ježiš tu na túto hostinu, čo je tu na tej pozemí, teda zriadená, tak my sa nemusíme dostať na tú hostinu. To znamená, čo to znamená, veľmi dobre už viete. Už takto, keď hovorí, tak veľmi dobre viete, preto tu potom ten posledný verš hovorí, že lebo hovorím vám, že niektorý z tamtých pozvaných mužov neokúsi moje večere. A to hovorí, to je myslené na tých, ktorí mali tieto výhodnúrky. Že tu hovorí, a tie dvoja, že neokúsia. Viete, čo to je? No neokúsia, nevojdu do toho Božieho kráľovstva. Nevojdu, budú zatratení, toto je veľmi nebezpečné. Nezúčastňovať sa, pozvánku zobrať, zahodiť ju, odložiť ju, a ja nejdem, Bože. Ja nejdem, ja mám teraz niečo iné na pláne. Ja mám túto vec, ja ho musím to riešiť, ja ho musím praviť, a ja musím ísť tam, a ja musím toto. A mňa boli teraz hlava, a ja teraz nemám náladu, a ja toto. Nie. Pán Ježiš hovorí toto, on to nebere. Oni povie, vieš čo, ja, lebo to už je, vieš, potom omlúma. Nie, Pán Ježiš mi omlúma. Toto nie je spravedlnenie. Toto nie je odôvodnenie. Ježiš hovorí, poď, lebo potom neberieme to slovo, ktoré je tu napísané, zapri sám seba. Zoberte svoj kríž, to svoje, to čo prežívame, máme to zobrať so sebou. To znamená to, čo som povedala, buď nás bolí hlava, my to máme zobrať a poď a nasleduj ma. Lebo práve keď to zobereme zo sebou, tú ťaku, čo my prežívame, pretože nemôžeme prísť a ideme za ním, o to rieši. To nie, že my ideme tam, ale o to, čo nám vyrieši, o nám pomôže, o to, čo my sa bojíme. O to vie, či on nevidí, čo sa deje, či on nevie. Ale on keď vidí naše srdce, že my mu dáme to prvé miesto, že my ideme, poslúchame ho, my mu poslúšim a ideme radšej za ním, pretože my vieme, dneska je toto, dneska je tá hostina zásadie, Ježiš nás zase pripravil pre nás a ja tam idem. Ja som dostala pozvánku, ja idem, ja to nemôžem odložiť. Tak Pán Ježiš sa postará o to, čo vás trápilo, čo ste mali. Ten Ježiš, poď, zober ho, zober a donies ho ku mne. Donies ho trápenie, tú starosť, donies ho ku mne. Ja som riešenie, ja som pomoc. Ja som tá pomoc, ale nie. My práve, ako hrešim ešte, že nie len jeden hrech robíme, že to, že nejdeme, ale ešte vidíte, že z tých trás, tie starosti my nechceme. To je aj ďalšie slovo, jediné, ďalšie Božie slovo nás usvieča tam, i hriech za hriechom, ne? My tam, keď hovorí, uhod všetko trápenie a starosti mám, ja som tým, ktorý tam teda. Všetko, vo všetko sme zvalili, vo všetko sme neposlušní, si neuvedomuje tú chvíľu, že aha, len toto som nespravila, že nízka pozvánka, ja nejdem. Ale my si koľko hriechu, koľko pádov, koľko neposlušnosti, vo všetkom padáme. Vo všetkom myslím si, na čo som ja, toto ja, toto prikladnúca, nie som dobrý, nie, nie si dobrý. Len si všimnite. Ani v tomto, lebo to znamená, keď ty nejde za Pánom na tú hostinu, nejde za ním, to znamená, že a máš ten problém s niečím, či už sú tvoje vôle, zaučujami, oci, čo? To znamená, že to ti ide sama riešiť. Že ty si silná, ty si silný, ty si mocný, ty sám to ide riešiť. To znamená, potom na čo Pán hovorí, že daj svoje starosti na mňa. Ja som tým, ktorý sa stará. A na druhom mieste hovorí, bezo mňa nezmôžeš nič.
A ďalšie slovo. A koľko by sme, keby sme mohli teraz vyprávať o to, že koľko padáme, len to, že tá nepočnosť vlastne, že my jedíme na hostinu, tak by sme mohli rozprávať o rada. Vlastne o tom všetko, že ako my padáme. Ako my padáme, tak ktorý si to ani neuvedomuje, že čo robí. Pozrať sa moja. Pozrať sa ti páči. Takže my si neuvedomujeme, že vlastne aké pády, koľké pívy. To malé, tak ako je na počiatku, to maličké slovo neposlúži, to je jedno slovo. Je len jedno, neposlúžnosť. Kde sa dostali Adam? Aký hriech skrze jedno slovo? Neposlušnosť, neposlúchli. Pozrite sa, kde to zašlo. Nevidíte, kde to zašlo? A sem k nám. A nie ešte sem k nám, ale ešte aj za nás. Ešte aj tí, čo sa budú rodiť, je všetko ten hriech to nakazilo. Pozrite sa. Pozrite sa, do aké doby to prešlo. Ako to rozrástlo. Ako sa to rozrástlo. Aký výsledok. Aký hriech, aké nešťastie. Aký smutok. Aká pohroma. Skrze jedno slovo, neposlušnosť, to znamená aj my, to slove, keď prichádza pozvánka a Pán nás pozýva na hostinu a my hovoríme, že nejdeme, tak my sme tak oklamaní týmto svetom a s nepriateľom, vlastne, že však nemusím na budúce povedieť. Ale my nevieme, že my padáme vo všetkom. My padáme vo všetkom. A prichádzajú potom veľké následky. Následky, my si to neuvedomujeme. Ale Božie slovo to hovorí, že je to tak. Takže vidíte, že jednomyselne vyhovárali sa, že teda nemôžu príť. Nemôžu príť. Ale Pán Ježiš hovorí, keď teda oni nemôžu príť, v tom 23. teda keď títo pozvaní, ktorí dostali pozvánky a neprišli na hostinu, ktorá je tu teraz, tak tuto hovorí o 23. A Pán povedal sluhovi, vyjdi teda na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil tvoj dom. A ešte predtým, a tým 21. A sluha navrátia sa zvestoval to svojmu pánu, keď sa rozneval sa domáci pán a povedal svojmu sluhovi, vyjde rýchli do ulic a uličiek mesta a uvedzem chudobných, chromých, krivých a slepých. A sluha teda povedal, pane, stalo sa, ako si nariadil a ešte je miesto. A pán povedal sluhovi, vyjdi na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom. To znamená. Pán Ježiš najprv posiela pozvánky tým, a on posiela, hej, Pán Ježiš, tak to je napísané po jeho Božom slove, že mnoho je povolaných, ale málo by bolo. A toto slovo môžeme povedať k tomu, vlastne pripojiť, že mnoho je povolaných a málo by bolo. A vidíš, to znamená na toto slovo, čo sme si teraz rozprávali. Pán Ježiš povoláva všetkých, lebo budem teraz citovať Božie slovo, tak je napísané. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodného syna, aby každý, kto uveril v neho, nezahynul, ale život mal večný. Počuli ste slobodu maličky každý. To znamená, sme hovorili, že povoláva. Mnoho je povolaných. To znamená, každý je povolaný. Boh hocko poslal svojho syna nie len pre nejakú skupinu, nie len pre mňa a pre moju rodinu, alebo pre žiar, poslal svojho syna, aby boli zachrániť, to uverím neho, ale on poslal pre celý svet. To znamená pre každého človeka. Poslal Otcko Boh svojho milovaného syna Ježiša Krista, aby každý, kto uverí v neho, Ježiša syna Božieho záchrancu, aby nezahynul, ale mal večný život. To znamená, veľa je povolaných, on povoláva. On posiela pozvánky, každému tomu, choď, hostina je,
Poďte, poďte v Augustínu. Ale druhé slovo hovorí, takže povoláva mnohých, ale málo je vyvolených. A viete, na koho sa vzťahuje toto slovo vyvolený? No aj na nás teraz, ktorí sme tu. Pozrite sa, my sme tu. My sme pozvánku čo dostali, ale my sme ho aj čo? Aj prijali, aj sme ho zobrali, ale sme sa podľa nej aj držali, lebo sme prišli na hostinu. My sme tú pozvánku nedali volade do kúta, my sme tu prečítali, ská je hostila tam a tam, a my sme prišli. My sme prišli. To znamená, mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. A preto tu, tí, ktorí toto slovo teraz hovoria, a chodte tam medzi ploty a dones týchto chromých, títo, ktorí, to znamená tí, ktorí dostali pozvánky, neprišli, nejdu za pánom, nechce ísť na tú hostinu, tí, ktorí už počuli Božie slovo, ktorí vedia o hostine, a teraz pán hovorí, choď medzi týchto teraz. Tí, keď nie odmietajú, choď, výhovorky majú, nemôžem, ja som kúpil poli, ja sa idem ženiť, a ja toto, ja mám voľa, ja nemôžem. Choď teraz, choď a pozbieraj týchto chorých, krivých, slepých a dovedi ich. A viete čo, oni sa začali tešiť, títo ostatní. Títo prišli, títo sa začali radovať a prišli na toto pozvanie. Prišli na toto pozvanie, lebo to hovorí a slovo povedal, Pane, stalo sa, ako si nariadil. A ešte je aj miesto, ešte je aj voľné miesto. A pán podľa slovo vyjdi na ceste a ešte medzi ploty a prinúť vojs, aby sa naplnil môj dom. Aby sa naplnilo. Aby sa naplnila tá miesto s tými ľuďmi. Ale ktorými? Ktorými? Ktorými ľuďmi? Kto sa to tí ľudia? Že oni prišli. Lebo toto, na týchto ľudí, ktorí takto rozmýšľali a mali túto výhovorku, viete, čo tam je ešte? Ja poviem, že tam slnko pícha. Pícha. Nie, že len oni boli neposlušní tomu, že tú pozvánku neprijali a že vyhovorili sa. To znamená, oni sa ako dostatoční a oni sme múdri, my sme silní, my nepotrebujeme Boha, my nepotrebujeme žiadnu hostinu, my tam nepotrebujeme vôbec, my teraz máme toto. To znamená, že tam bola aj pícha. V srdci bola pícha. A títo pokorní, to znamená, že títo prijali. Oni to prijali. Oni nedostali ani pozvánku. Išli im to povedať. Ja im zavolali, tam nejaká hostina. Chodte, oni utekali. Títo chromí, slepí, lebo oni si uvedomili, že oni, viete, takí chromí, slepí, ja to neviem predstaviť, viete, že chromí, slepí, vlastne len poza plotom, tu hovorí, to znamená takí, ktorí, viete, nemali ani svoje domovy, že takí nejakí, skutočne takí bierní, chudáci, ktorí si niečo museli uvedomovať, že tam hostina je, viete, hostina. No, že boli aj hlavne, aj všelijaké povonku bývali. A oni, čo ich pritiahlo, že oni prišli s radosťou, čo sa tam bude, ale oni ideme. Možno, že mali myšlienku, že sa tam najmä. Hostina. Viete, že čo ich pritiahlo? Najmä sa tam. Tam je svadba. Na svadbe, viete, vedia, vy sa... Svadba jede, tam sa, ako to minulý Jozef, svadba, tam bude všetkého, všeličo, jak to smrť, aj tu všetky, hej, že aj teraz, tu máme, duchovný pokrm je tu, hej, na teraz svieti, dáva na ten pokrm duchovný, na to, čo je našu dušu, našu ducha, aby sa neodí, koľko tam teraz, aj, pojím taký domov, navrataný riadne, hej, si duchovný pokrm, všeličo, zákusky tu sa idí, do všetko, čo chcete. Hej, ale duchovné. To znamená, je napísané, že Boh sa pyšným protiví, alebo že sa rozhneval pán. Rozhneval sa pán. To znamená, Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A týchto ľuďoch, ktorí spoza podľa tých chromí, slepí, všelijakí, oni boli pokorní.
Oni boli, tam bola pokora. Že oni hneď utekali. Oni mali na mysli, že tam bude zase dobre. A my skutočne, my nevieme o tom, že tu je dobre dačo. My to vieme. Ale prečo, keď sme to aj vedeli? Prečo sme to nechceli prijať? Prečo to za tým dobro sme neutekali? My, ktorí to vieme, ty. Tí, ktorí sa tá pozvánka dostala. Prečo? A čo prišli? Žiaký rozdiel. Žiaký rozdiel. Oni to mali? To podvedomí, že tam je dobre? Že tam sa nasýtia? A za tým aj utekali sem. To ich prinútilo. A nás? My sme to hoci aj my vedeli, ale my nie. My nechceme dobro. My nechceme. My ideme teraz riešiť toto. My ideme riešiť toto. Naše problémy, naše starosti. A máme výhovorky. Ja dneska nemôžem ísť. Možno na budúce. Ale to na budúce možno už nemusí byť. Preto Pán Ježiš hovorí, neviete ani dňa, ani hodiny, kedy príde Pán. A preto nezanedbávaj to, čo si dostal. Či si bol vyučený. Nezanedbávajte to. Lebo nepoznáte ani hodiny, ani času, kedy príde Pán. A potom bude neskôr. Preto každé pozvanie na hostinu by sme mali čo? Prijať. A s radosťou už sa teší, že kedy to bude, aby sme na tú hostinu mohli ísť. Čo si myslíte, keď Pán Ježiš na tejto hostine, ako aj dneska, tak ako aj my vieme, že dneska to, toto stretnutie malo byť, ako aj je, sa uskutočnilo, ale o tomto vedel aj viac Pán Ježiš. To znamená, on tu robil prípravu, že? On pripravoval. Pripravoval. To nie, že len hostina, ale tú prípravu, na tú hostinu, tie jedla. Tak to musel aj pripravovať, že? A kto to pripravoval, čo myslíte? Kto to pripravoval? No sám ten hostiteľ. A viete, kto je hostiteľ? Pán Ježiš. A teraz on to tu pripravil a on teraz čaká. A on teraz čaká. A viete si to predstaviť? Viete sa vžiť do toho? Ako sa asi cíti Pán Ježiš Kristus? Ten hostiteľ, ktorý pripravil? A tak pripraviť veľkú hostinu, to nie je len také jednoduché, že? Že? Pripravovali ste niekedy, nie takú, mal takú väčšiu hostinu? Čo ste museli všetko vynaložiť na to? Že? Uteka to, až nemám to. Že pripraviť stôl, stoly a všetko čisto, aby bolo vypratané, vy? Viete, a potom tá príprava. Lebo to položíte stoly vlastne obrusy a takto, aby tí hostia, keď prídu, to bolo krásne, pekné. Stoličky pripravujú a Pán Ježiš, toto takisto všetko. A teraz si predstavte, vy takto pripravíte takúto hostinu, vy naložíte všetku silu, všetko do toho dáte a teraz pozvánky rozpošlete a pozvánky neprídu. Ako by ste sa tej chvíli cítili? Boli by ste šťastní? Mali by ste radosť? Boli by ste smutní? A takto isto je aj Pán Ježiš tu za kým? Smutný. Smutný, že neprišiel. Že neprichádzajú tí, ktorých pozýva. Takže pripravuje všetko a stále pripravuje všetko. Je pripravené. My sa o nič nestaráme. On chce len takú malú podmienku. Len také, len nás volá. On hovorí, len poďte. A my máme len kráčať. On len poď. Len poď, poď. Poď za mňa. Ako hovorí, sober ten svoj kríž na každý deň. Zapri sa mu sema. A poď. Ty len poď za mňa. On je toto všetko pripravené. Ja som, ty sa o nič nie. Ja som sa o všetko postará. Ty len poď, ty sa len tam pozadíš. A bude stolovať so mňa. Poď. Ty si to len budeš vychutnávať. Tak ako aj teraz. Si to môžeme vychutnávať. Tu prítomnosť Božiu. Ten pokrm Boží, ktorý Pán Ježiš tu pripravil. Aby nás mohol nasytiť. Aby sme išli domov nasytení.
odpočinutý, posilněný, pozbuděný, potěšený. Toto nám Pán Ježíš přišel připravit dneska. Takže Pán Ježíš se těší na každé stretnutí, všichni přijdeme. Tak já bych to každému chtěla povědět na závěr, že aby jsme nezanedbávali toto stretnutí Pánem Ježíšem a tuto hostinu, kterou nám připravuje, či je to v středu, či je to v čtvrtok, či je to v neděli, protože přijde den a chvíla, keď přijde Baránková svatba, skutečně ta hostina, kde sa človek potom nemusí dostať, ako tu hovorí ten 24. verš, lebo hovorí vám, že niektorý z tamtých pozvaných mužov tu hovorí, ale ja poviem, ľudí, či sa tu už mali, alebo veľký, ktokoľvek, ženia, alebo chlapí, neokusí moje večere. Takže aby sme sa nepodobali tak, ako tí trom, ktorí mali výhovorky. Ale aby sme si uvedomovali, tak ako ten chlapi, ktorý si uvedomil, áno, keď sme aj zrešili, keď sme to aj padali doteraz, ale odteraz, prosíme vás, aj za mňa, aby sme toto mali na vedomí, že skutočne, aby sme sa radovali a tešili z každej tej pozvánky, ktorú keď dostaneme, aby sme mohli utekať s radosťou na tú hostinu. Lebo Pána čaká a volá vás a teší sa. A tak ako on sa teší, na každého jedného, tak aj my s takouto radosťou a takto, aby sme sa tešili, že áno, a ja idem, Pani, tak ako ty ma tam čakáš, tak ja ti idem spraviť tú radosť, že ja idem za tebou a teším sa, že budem s tebou. Amen. Amen.